Čaute, je tu Banana opäť, tu ďalší diel z nášho Shakes and Fidget, už 5. sa mi zdá. Sme na svete 3, kde máme nášho myšaka 1. Pozrieme si zbojírnu. Dúfam, že už konečne dačo nové padne. Mám level 168. To si včera som dal, neviem. Ale rýchlo idú tie levely, predám ti to. Možno to je lepšie, nie je to stejné, takže si to dáme na mága. Nám do vecka. Včera som to nepredával. Taký elixír. Iba na obratnosť 387, tu iba a máme novú vec, čiže náhodou čo nemáme. Máme. Môžeme to dať na mága. Dnes sa na to pozriem. Väžu ešte nedávame. Čakať. Magický mark dáme mu toto. A ešte toto. To zvyšok. Dáme sem. To si hodíme do vecka. Dneska som tu ešte nebol. To môžeme si dať na našu kunikundu. Ak nemá obsah lepší. Dáme aj tento. Nelaguj. Pre vaše zaseky. Nejak to sekol. A neviem, dobre, je to v pohode. To som ešte taký však nestal. Skúsime Pantera. Jo, chcem strašne už dať. A to ešte nedolo. Dám si hospodu a ideme hneď na ďalší účet. Je to C8, kde je náš Achilles, je tu nejaká pošta. Písal mi nejaký asi čo dar, chcem poprosiť, už nedávaj žiadnych dôstojníkov, je to je cech. To bol taký útok, ktorý sme dali. A podzemný pás ešte nemáme. Takže dáme si zbrojírnu. Povyhadzujem tieto staré veci. No to snaha do vecka. Nejaké štíty, asi nič moc. Ani toto. To je tiež. Zrejme čák, kde by mohol padnúť taký lík. Čo sa však nestane. Ideme na podzemie. Musíme mimozenca. Ktorého nedáme, samozrejme. A hodíme to do vecka. Nemáme ešte tú väžu, takže je nám to na nič. Ideme na svet 13, kde si pozrieme zbrojírnu. Kde tiež asi nič nebude. 975, 92. Na účastníka nie je taká podstatná. Teda podstatné to brdenie. Tie elixíry. Môžem si na seba dať. To chce akurát. Takže aspoň to brdenie nám padlo. Niečo na obratnosť nové, lepšie. 104. Fú, to sa im hodí. Je to zálku, ale prečo to kúpim, lebo je to veľmi dobré. Takže skúsime si podzemie. Zastrašujúceho démona. No, teraz som ho moc nedal, ale dávame ho. Akú hospodu hodím. A idem na svet 21. Ideme do zbrojírny, už je to 50, mám už 3 črepy.
Inteligencie to sa nám hodí. Inak asi nič. Toto dám šredám. Nedám to do koša. Tu dačo padne, nie. Vypaná pošta, to asi útok. Povedali prehrali. Skúsime podemko. Toto by sme už mohli dať. Koľko ma to štve. Tak. Skúsim do jedného bodu ešte. Čo by som pre vás neurobil. Skúsim toto. Prepáčte ten signál. Tu nám to baglo. Trošku to zahučilo. To by asi hodím mobil. Teraz na to nemám bohužiaľ čas. Takže Inteligencia 4, nahodím to na seba. Už by som chcel podemku, som uroveň 10. Inteligencia 14, to je o dosť lepšie, čo si kúpim. Prepáčte fakt za ten zvuk, ale niekto mi volal. Tá Inteligencia 4, to je... Dáme si ho spodu, dúfam, že už padne ten kľúč. Dobre, prešli sme všetky účty, ako vždy. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a like. Zajtra tu budeme zase a čaute.